V tomto videu si ukážeme, ako zapnúť a vypnúť prenos médií do streamu. V ľavom hornom rohu klikneme na Screens a vyberieme možnosť Edit Looks. V otvorenom okne nájdeme stĺpec Stream a v riadku Média zaškrtneme políčko. Modré políčko s fajkou znamená, že médiá sa budú prenášať do streamu. Po vykonaní zmeny môžeme okno zatvoriť, pretože program ukladá zmeny automaticky. Ak chceme prenos médií vypnúť, opäť otvoríme menu Screens a vyberieme možnosť Edit Looks. V okne nastavení nájdeme stĺpec Stream a v riadku Média klikneme na zaškrtnuté políčko. Fajka zmizne a tým sa prenos médií do streamu vypne.